Čaute, dnes tu mám najväčšieho odborníka na monsterský sudc. Propejka, vítaj. Čaute. Propejko, a tento monster z USA Strawberry Shot si už mal? Nie, nemal. Prečo myslíš, že som tu prišiel? Ja som si myslel, že to je kamaráti. Bohužiaľ nie. Tak poďme na to. Nech sa páči. Ďakujem. Vôňa je prekvapivo jahodová. To by to čakal. Farba, taká žlkastá, Močová. niečo také. A poďme na to. Však to chutia klasický monster. Nemáš rád klasický monster? Akože není zlý. Koľko by som mu dal z 10? Keď už dám tak viacej, tak už tam tú jahodu aj cítiť. A takých 8 z 10 by som mu dal určite. Nechutí klasický monster, takže. Pretože tie jahody sú na spodku, tie plechovky, plesnivé. A keď to nalievam, tak viac sa tá jahoda uvoľní. Áno, je to tak. Propejko odporúča, choďte nakúpať do automatu, Maťové akcie, Čaci. Čaute.